odísť? Nie, nerob si starosti. To ja som sa ti sem potrela a zneužila ťa. Ešte by si sa musel dôvodne obliekať. Si si istá? Určite. Ale prosím ťa, toto tu zostane medzi nami, prosím. Kto zas? Počuj, hej! Ja som vedel, že je to pravda. Ale teraz to aj vidím. Čo? O čom hovoríš? Chceš to tú telku do hlavy? To si musel dostať aj ju, jak všetko ostatné. Ty si sa zbláznil, či čo? Sergej, spamätaj sa to, čo rozprávaš. Aha, a teraz mi chceš hádam povedať, že to je úplne inak, jak to vyžíra, ne? Ty si naozaj magor. Ale jak môžeš byť s to tým vypatlaným fízlom? Ale ja s ním nie som. Ale však vidím, že si. Počkaj, nechaj tak, dobre? Počkaj, vyprevadím ťa ja? Alebo pôjdeš sám. To prvé bude bolieť. Ty sa mi akože vyhrážaš? Sergej, vypadni, dobre? Tebe nie je nič do toho, čo ja robím. A ja so Šimonom nie som. Ale však aj minule som vás videl, jak sa spolu vyvážate na motoru. No tak čo ste robili? Neklam. Rozprávali sme sa, predstav si. No prd mákovi, že rozprávali, o čom sa môžeš baviť s takým blbcom. Ten blbec je stále tu, pozor. Neurážaj ho, dobre? Šimon je teraz moja najväčšia opora. Že opora? To teraz akože takto to robíš, hej? Aby si sa dostal čajočkám pod sukňu, hej? Počúvaš a pom fik fik. No, to je základ z každého vzťahu, nie? Ty, Viki, ja som si myslel, že ty si aspoň kuštičko múdra. A nie, že nalecíš na toto jeho školácké triky. Ježiši Kriste, Sergej! Ja som nikomu nenaletela! Som tehotná. Čoši? Som tehotná. Tak s ním? Nie, s ním nie. S ním som nespala. Tak teraz mi povedz, ako sa mám s ním porozprávať. Prijmi, prosím ťa, moju úprimnú sústrasť.